Takže ako vyzerá stanovenie takého limitu? Stávam pokojný a sebavedomý a komunikáciou v psej reči dám sovi najavo, že žiadam, aby sa upokojil, aby zostal na jednom mieste. Je to reč tela, očný kontakt, kedy využívam tlak, psychologický tlak, tlačím na psa, zastavujem jeho správanie, jeho pohyb. Chcem, aby sa ukludnil, aby sa dostal do pokojného submisívneho stavu a trvám na tom. Tak, to je. Prípadne mu môžem dať najavo, čo má robiť. Momentálne to nerobím, robí to sám, ale môžem použiť gesto, ktoré mu dám najavo, aby si sadol alebo láhol. Tak, teraz to spravil samovolne, to znamená prestávam s ním komunikovať, lebo je v submisívnom stave, nie je úplne upokojený, ale je v zásade v submisívnom stave. Lahol si samovolne, to znamená prestávam s ním komunikovať. Otáčam sa telom a odchádzam preč. Ak sa ale pohne z toho svojho miesta, tak moje sebavedomie sa pretaví v dôslednosť. A dôslednosť znamená, že s ním začínam zase komunikovať rovnakým štýlom a dám mu najavo, že nie. Zase sa dostane do toho istého stavu, ktorý som ťa žiadal. Použijem silnejší tlak. Silnejší tlak. Použijem gesto. Tak. Opäť ma posluchol, prestávam komunikovať a prestávam tlačiť. Uvoľňujem tlak tým, že idem od neho preč. Teraz ho natáčam, ale nie som natočený priamo na neho. Nepozerám na neho. To znamená, že uvoľnil som tlak a čakám, či sa upokojí, alebo budem musieť komunikáciu zopakovať a dať mu najavo, že to myslím vážne. Tým, že som dôsledný a pevný, tak si získam relevanciu u toho psa. Pes vidí, že to myslím vážne a že sa musí tomu, čo od neho žiadam, podriadiť. Pretože je to na jeho dobro. Tak toho naučím. No, opäť. Zatlačím silnejšie, psychologicky, tak. A dám mu najavo, že vyžadujem, aby bol na jednom mieste, aby ležal, aby sa uvoľnil. Opäť upúšťam od tlaku, ďalej nekomunikujem, pretože spravil to, čo mal spraviť, to, čo som od neho žiadal. Toto opakujem, dokým pes nepochopí, dokým nevytvorím vzorec, že to myslím vážne, a dokým pes nepochopí, že musí byť na jednom mieste, že musí oddychovať, že sa musí uvoľniť. Ak budem dostatočne dôsledný, tak získam to uvoľnenie mysle a získam nový vzorec. Opakujem. Pes zývol, to znamená, že mi dáva najavo, že tlačím príliš alebo dosť, upokojuje ma, upokojuje situáciu, upokojuje trošku aj seba, zatlačíme viacej. Tak. Toto opakovanie je dôslednosť. Som veľmi pokojný, ale zároveň pevný. Dávam mu najavo, že to myslím vážne. Tak, teraz je čúchanie zeme, to znamená, že trošička uvoľňuje situáciu, snaží sa robiť, ako keby to nebol, to znamená, prichádza k dotyku. V
fyzický tlak a dáva mu najavo, musíš sa mi venovať a musíš rešpektovať to, čo od teba žiadam. Tak. Používam tiež gestá, ktorými mu dám najavo, že má zostať na mieste, že sa nemá ďalej hýbať, že sa má upokojiť. Tak, teraz sme dosiahli trošička pokojnejšiu myseľ, submisívnejšiu myseľ. Psík sa z toho rozrušenia dostáva do väčšieho pokoja. Väčší pokoj spôsobuje to, že zostáva v tej polohe, v ktorej je. Zostáva nižšie, samovolne. Pretože nadšenie tlačí psa dohora a dopredu, ale pokoj ho tlačí smerom dole. Sadnúci alebo lánúci. Takýmto spôsobom psíka vieme naučiť oddychovať, vypnúť na jednom mieste. A predídeme tak silnej úzkosti a silnému stresu, ktorý sa v psíkoch, zvlášť v určitých typoch, často potom objavujú. Pretože je posilnené to, že psík nemusí oddychovať a tým pádom sa stále niečím zaoberá. Ak sa chcete niečo opýtať alebo máte otázku, kľudne napíšte do komentáru.